pracujem s partnerkou. Ahoj. Sme tým. Zbavte sa tej veci. Rozkaz. Agenti Valeriana Lorelli, meškáte takmer 20 minút. Čas beží, keď sa človek baví. Svet budúcnosti nepozná hranice. Úžasné. A o jeho bezpečnosť sa starajú tí najlepší. Sme slávni. Kinopremiéra od režiséra filmu Piaty element Luca Bessona. Prežiješ 20 minút bezo mňa. Ako by som mohla? Chcem ísť na pláž. Valerian a mesto tisícich planét. V sobotu o 20:35 na Jojke.